V júli tohto roka prezídium Hasičského a záchranného zboru Slovenskej republiky vyhlásilo výzvu na predkladanie žiadosti o dotáciu na podporu ochrany pred požiarmi. Mesto Žarnovica, keďže na jeho území pôsobí aktívne dobrovoľný hasičský zbor mesta Žarnovica, využil túto príležitosť a podal žiadosť o dotáciu na projekt na prístavbu hasičskej zbrojnice. Cieľom projektu je realizovať teda prístavbu hasičskej zbrojnice za účelom rozšírenia priestoru na uskladnenie využívanej hasičskej techniky. Celkové rozpočet je predkladaný alebo projekt vo výške takmer 36 000 eur a pričom požadovaná výška dotácie predstavuje až 30 000 eur. Zámerom mesta je vlastne týmto zvýšiť štandardy vybavenosti hasičov pôsobiacich na území nielen teda mesta Žarnovice, ale aj okolitých obcí. V termíne do 30. septembra 2017 je splatná druhá splátka dane z nehnuteľnosti a druhá splátka poplatku za komunálne odpady na rok 2017. Občania, ktorí majú povinnosť zaplatiť druhú splátku dane a poplatku, prípadne majú iné daňové povinnosti, môžu zaplatiť svoje dane a poplatky v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici v hotovosti alebo bezhotovostne platobnou kartou prostredníctvom platobného terminálu, a to v pracovných dňoch počas stránkových hodín v pondelok a utorok od 7. do 15. hodiny, v stredu v predĺžených stránkových hodinách od 7. do 16.30 a v piatok od 7. hodiny do 13.30. Taktiež je možné daň a poplatok zaplatiť bezhotovostne prevodom na účet mesta priamo v banke alebo cez internet banking, pričom údaje potrebné pre bezhotovostnú platbu, to je číslo účtu, konštantný symbol a variabilný symbol, sú uvedené na každom rozhodnutí o vyrúbení dane a poplatku a ich presné uvedenie je dôležité pre správnu identifikáciu platby. Úhradou daní a poplatkov v termíne ich splatnosti predujdu občania doručeniu výzvy na uhradenie daňového nedoplatku a zároveň ďalšiemu konaniu spojenému s vymáhaním daňového nedoplatku. V základnej umeleckej škole tu v Žarnovici sme školský rok odštartovali tak ako aj na iných základných a stredných školách 4. septembra, pondelok minulý týždeň. Prvý týždeň máme úspešne za sebou a tí, ktorí by sa ešte chceli v tomto školskom roku prihlásiť na našu základnú umeleckú školu do hudobného, výtvarného, literárno-dramatického alebo tanečného odboru, tak pre tých robíme dodatočné prijímacie skúšky práve tento týždeň, to je pondelok 11.9. a utorok 12.9. to v čase od 13.00 do 17.00. Takže, ktorí máte záujem, nech sa páči, prídite. Viacej informácií o tomto ešte nájdete na stránke mesta v sekcii oznamy. Dňa 4. septembra bol slávnostne otvorený nový školský rok. Od 5. septembra žiaci zasadli do školských lavíc. Tento deň si prebrali učebnice, boli oboznámení s rozvrhom, boli poučení o bezpečnosti a takisto si pripomenuli znenie školského poriadku. Žiaci 2. stupňa ku koncu týždňa absolvovali účelové cvičenie, a to vo štvrtok teoretickú časť, piatok praktickú časť. No a čo je zaujímavé, pri vyhlásení poplachu opustili priestory školy, hlavnej budovy školy a prístavby za 1 minútu 19 sekúnd, čo je vynikajúci čas. Dúfajme, že keby, a čo nechceme, aby k niečomu závažnému na škole došlo, že by sa všetci žiaci zachránili pri takejto rýchlej evakuácii. Do školskej hlavy v školskom roku 2017-2018 zasadlo 480 žiakov, a tu na prvom stupni 221 žiakov, na druhom stupni 259 žiakov. Keď porovnáme tento školský rok s minulým školským rokom, k 15. septembru sme evidovali 484 žiakov, no ale ku koncu roka tým, že niektorí žiaci nezvládali školskú dochádzku, bol u nich
diagnostikovaný mentálny postih, tak títo žiaci boli priradení počas školského roku do špeciálnej základnej školy. No a niektorí žiaci sa z našej školy, teda aj zo Žarnovice a z tohto obvodu odsťahovali. Takže vlastne ku koncu roka skončilo, alebo školský rok 2016-2017 ukončilo na našej škole 476 žiakov. V tomto školskom roku sa do školského klubu detí prihlásilo 135 žiakov prvého stupňa, čo v porovnaní s minulým rokom je 18 žiakov viacej. No i napriek tomu otvárame len 4 oddelenia školského klubu detí. 11. septembra, teda v pondelok, žiakom boli odovzdané vzdelávacie poukazy. No a v priebehu 2 týždňov je potrebné, aby tieto vzdelávacie poukazy odovzdali vedúcim krúžkom. S krúžkovou činnosťou, s názvami krúžkov a aké krúžky sa budú otvárať v tomto školskom roku, budú žiaci oboznámení prostredníctvom školského rozhlasu a takisto rodičia si tieto krúžky budú môcť nájsť na webovom sídle našej školy. Vzdelávacie poukazy odovzdajú vedúcim krúžkov do 22. septembra. No, aj v tomto školskom roku budú žiakom poskytnuté dotácie na školu v prírode a na lyžiarsky výcvik. Školy v prírode sa zúčastnia žiaci 4. ročníka. No a takisto máme už zajednané aj termíny, aj kde sa zúčastnia aj školy v prírode, aj lyžiarskeho výcviku. Takže do školy v prírode pôjdu od 23. do 28. apríla do Demenovej, je to na Liptove. V Lani sa nám veľmi dobre, teda sa veľmi dobre štvrtáci cítili, aj skutočne veľmi dobre podmienky na školu v prírode boli v tomto zariadení vytvorené. No a žiaci už tradične pôjdu na lyžiarsky výcvik na Donovali, a to v termíne od 28. januára do 2. februára. Lyžiarskeho výcviku sa zúčastnia žiaci 8. ročníka. Na pedagogickej rade bol odsúhlasený dodatok školskému poriadku. No a tento dodatok školského poriadku je zverejnený na webovom sídle našej školy a hovorí o dochádzke žiakov. Pretože stáva sa nám, nájdu ho rodičia na webovom sídle, no a stalo sa nám, že hlavne žiaci 9. ročníka vymeškávajú veľký počet hodín, čiže ku koncu klasifikačného obdobia je problém, aby mali dostatok známok na hodnotenie a klasifikáciu. A preto sme pristúpili v tomto dodatku k tomu, že žiak, ktorý vymešká 30 a viac percent vyučovacích hodín, bude preskúšaný ku koncu klasifikačného obdobia z jednotlivých predmetov, samozrejme okrem výchov. No bude sa to týkať aj to, že ak niektorý vyučovací predmet, na niektorom vyučovacom predmete sa žiak nezúčastní 30 a viac vyučovacích hodín, tak bude z tohto predmetu preskúšaný. Ako som vás informovala pred 2 týždňami, činnosť Centra voľného času sa nám už pomaly rozbieha a týmto dňom by som vás chcela poinformovať, ktoré dni a kde sa zaujímavé útvary stretávajú. Takže začala by som športom, fotbal, mladší, starší žiaci a dorast nám prebieha každý deň v utorok, štvrtok a v piatok na ihrisku v Žarnovici od 15. hodiny. Takisto už začal svoju činnosť aj fotbal predprípravka a prípravka v tradičnom pondelok aj v stredu v tradičnom čase od 15.00. Začína svoje tréningy aj fotbalový záujmový útvar dievčatá, takisto v tradičný deň pondelok a streda od 15.00. Ďalej by som chcela poinformovať o tom, že budúci týždeň v utorok nám začne pracovať aj záujmový útvar karate od 16.30 v malej telocvični v pavilone ABC na prvom stupni základnej školy na ulici Fraňa Kráľa.
Ohľadom pohybových hier vás budeme informovať ešte v priebehu. No a takisto, kto by mal záujem o zaujímavý útvar kolky a backbinton a iné športové zaujímavé útvary, tak buď nech sleduje televíziu Panorama alebo Vývesky v základnej škole. A samozrejme, najkvalitnejšie, najbližšie informácie obdržíte u nás v centre voľného času. Takisto by som chcela ešte dať do pozornosti pre chlapcov, bicyklistov, kolobežkárov a odrážadla. Takisto už tento mesiac začnú svoju činnosť s tréningami a myslím si, že budú to mať zverejnené na svojej facebookovej stránke. No, čo sa týka estetického zamerania, tak od budúceho týždňa už od stredy funguje zaujímavý útvar, nový zaujímavý útvar, moderný tanec v stredu od 4. do 6. večer, takisto v malej telocvični pavilónu A, B, C. A čo sa týka prvosienky, tak tá tiež svoju činnosť začne tento mesiac po uplynutí prihlasovania sa v materskej škôlke na ulici Sladkoviča v Žarnovici. Takisto svoju činnosť začnú aj naše dievčence a ženy už od 18. septembra sa môžete tešiť na jednorazový vstup zumby a step aerobiku pondelok, stredu a piatok. Takisto vo zvyčajnom čase od 18 do 19 v malej telocvični základnej školy v Žarnovici. Ostatné zaujímavé útvary, ktoré sú tu ešte uvedené ako herňa klub, tvorivé dielne, potom malý fit klub, stolný tenis, samozrejme budú otvorené až potom, ako náhle prejavíte záujem o tieto zaujímavé útvary. Samozrejme, tak ako minule, aj teraz by som chcela dať do pozornosti zaujímavý útvar backbinton, ktorý bude prebiehať na strednej odbornej škole v Žarnovici pod vedením samozrejme skúsených backbintonových trénerov a informácie vám radi podáme v centre voľného času. Keď mám ešte slovo, tak by som sa chcela poďakovať naozaj všetkým rodičom a všetkým záujemcom o mimoškolskú činnosť, ktorí prichádzajú k nám so svojimi nápadmi, podnetmi na činnosť a spoluprácu. A samozrejme, chcem im aj touto cestou poďakovať za to, že nám sprostredkovali telefonický kontakt s osobami, ktoré trebárs nepochádzajú z nášho mesta, ale chceli by pracovať v našom meste a viesť tu zaujímavé útvary, ako sa nám naozaj podarilo otvoriť zaujímavý útvar Moderný tanec. Chcela by som týmto rodičom veľmi pekne poďakovať a som veľmi rada, že naozaj širokej verejnosti v Žarnovici záleží na tom, aby mimoškolská činnosť v našom meste naplňala deti svojou činnosťou a takisto, aby sme pri tomto mohli pomáhať deckám aktívne a zmysluplne tráviť svoj voľný čas. Ďakujem vám za pozornosť a ešte raz, dvere u nás máte kedykoľvek od rána od 10. do 16. otvorené. Radi vám poskytneme akékoľvek informácie, rady a čokoľvek budete ohľadom mimoškolskej činnosti od nás požadovať. Ďakujem ešte raz a teším sa na videnie opäť o 2 týždne.